večer, priatelia, vybehnime na polia. A toto je nový diel Hillsimb Rising a za to, že ste ma podporili a dali ste 2 lajky, a keď som povedal 5, no nevadí, ideme na to. Toto je naša kára, trošku som pokročil, mám $55,000, 73 gémov. No vidíte, jak som slúbil, tento diel bude dlhší. A zistil som, že som natáčal špatne predtým, čo som natáčal. A bol som, že ten zvuk ma preklikoval. A to vážne by som nechcel dať na YouTube. No výborne. Už sa teším, keď sa dougrecám. V tomto diele by som si chcel našporiť na motorku. Keď to ide. Alebo na tank. Čo si vyberiete? Myslím, že tank. Butterflip! No tak ne, next flip. Johnny flip by som to mal nazvať. Takže tak. Ideme ďalej. Inak mám iný telefón, nový, preto mi to neseká. Vidíte, že minulý diel ten bol horší, ale aj toto sa dá vydržať. Takže tak. Ne. Škrkaj sa. 8. Jako fakt výborne. To som čakal. Tento diel budú 2 hry. Teraz si ukážeme túto hru a potom zás druhú. Je to jedno, teda počkaj, nie druhú. No tak už som prezradil prekvapenie. Na druhý diel budeme natáčať 1-2 hry. Takže tak. Nie. Ježiši. Prebožte, nebudeme ani na jeden diel vlastne natáčať 2 hry. Lebo každé po obede chodím do školy. Lebo mám 9 rokov. Vážne, to som nechtěl povedať nikdy, že mám toľko rokov, ani som netušil, že to niekdy poviem, ani mojej rodine, ani ona nevie, koľko mám rokov. Robím si srandu. Nech ma nepočujú. Tak. Aleluja, aleluja. Dúfam, že tento diel bude mať väčší úspech. A keď áno, tak vážne neviem čo. Určite áno. A pozrite sa na môj prvý diel Hillsimb Rising, lebo ten bol tiež taký dobrý, ale viacej osekaný, ako som povedal. Jo, new record. Ideme ďalej. Tuto som ešte nebol, keď neviete. A myslím, že to viete. Lebo v minulém diele som sa tu nedostal. Ty kokso. Ty kokos. Butterflip. Ježiš, ešte sa smaril o kapotu. Aha, dúfam, že už mám na motorku, lebo inak sa zabijem. Ne, motorka stojí 75,000 a mám 73,000. Ideme do stredu zeme. Ideme zbierať peňažky. Dúfam, že tento diel sa mi podarí, aspoň tá motorka. Lebo, jak som slúbil, tento diel bude dlhší, ale to už som asi hovoril, takže sa ospravedlňujem, keď som to už hovoril. Ale ja si myslím, že na začiatku som to, tuším, hovoril.
A do tejto hry vyšiel update, že sú tu gemy. Niekedy tu gemy ešte neboli. A to som hrával ja tedy. Predstavte si, že áno. Dúfam, že zoberieme ďalšiu naftu. Lebo inak... už mám len na 41 metrov naftu. Len moc, čo? Dámy a páničky. Vážne. Dámy a páničkovia. Dámy a páničkovia. Vítajte. Butterflip. Butterflip. Alebo neckflip, či čo to tam bolo napísané. Neckflip. Takže otočkový flip, alebo niečo v tomto význame. Keď to hovorím zle, tak mi môžete ku mne domov dojsť a dať mi taký preplesk, že sa nespamätám. Takže tak. Jo! New direction. Rýchlosť. Do rýchlosti vrazím všetky peniaze. Aj keby to mali byť gemy. Yes. Takže ešte jedenkrát. A keď spadnem, tak to ukončím. Pretože tento diel už je dosť dlhý. Minulý diel trval len 2 minúty a to sa ospravedlňujem. A keď umrem, tak to ukončím. Ja vám ďakujem za pozornosť a čauky, čauky, čau!